Obsah slobody vierovyznania alebo presvedčenia, ochrana pred nátlakom. Dôležitým rozmerom slobody vierovyznania alebo presvedčenia je právo na ochranu pred nátlakom. Nátlak je, keď niekto použije silu alebo zastrašovanie, aby vás prinútil niečo urobiť. Základným rozmerom slobody vierovyznania alebo presvedčenia je, že každý má právo mať alebo zmeniť svoje náboženstvo alebo presvedčenie. Inými slovami, náboženstvo alebo presvedčenie a ich prejavy sú dobrovoľné. Toto je základom práva na ochranu pred nátlakom. Nikto, ani štát, ani náboženskí vodcovia, ani žiadna iná osoba alebo skupina nemá právo vnúcovať svoje presvedčenie alebo praktiky iným. Ani ich nútiť, aby mali, zachovali alebo zmenili svoje náboženstvo alebo presvedčenie. Medzinárodný pakt o občianskych a politických právach, článok 18, odsek 2. Nikto nesmie byť vystavený nátlaku, ktorý by obmedzoval jeho slobodu mať alebo prijať náboženstvo alebo presvedčenie podľa vlastného výberu. Tento rozmer nielenže zakazuje štátom ľudí nútiť, ale dáva im aj povinnosť chrániť ich pred hrozbami alebo násilím, ktorému čelia od iných ľudí alebo skupín v spoločnosti. Napriek tomu sme na celom svete svedkami príkladov nátlaku vo forme hrozieb, násilia alebo trestov, ako sú pokuty alebo väzenie. Nátlak môže byť aj rafinovanejší, napríklad ponúknutím práce výmenou za zmenu vierovyznania alebo zastavenie prístupu ľudí k zdravotnej starostlivosti a vzdelaniu, ak opustia alebo odmietnú prijať náboženstvo alebo presvedčenie. Niekedy sa do nátlaku zapája aj štát, a to buď oficiálne prostredníctvom právnych predpisov alebo prostredníctvom konania úradníkov na miestnej úrovni. Bahajské spoločenstvo je najväčšou nemoslímskou náboženskou menšinou v Iráne. Od revolúcie v roku 1979 sú Baháji systematicky prenasledovaní v rámci vládnej politiky v snahe prinútiť ich konvertovať na islam. Počas 10 rokov, ktoré nasledovali po revolúcii, bolo zabitých viac ako 200 Bahájcov. Stovky boli mučené alebo uväznené a 10 000 stratili prácu, prístup k vzdelaniu a ďalšie práva len kvôli svojmu náboženskému presvedčeniu. V decembri 2017 bolo v Iráne až 97 bahájských väzňov svedomia, vrátane 6 bahájských lídrov. Tento príklad ilustruje prepojenie medzi diskrimináciou a nátlakom. Baháji v Iráne majú zakázané študovať na univerzite a zamestnať sa v štátnej službe. Tento diskriminačný zákon je nátlakový. Keď sa zistí, že študent alebo zamestnanec je Baháj, musí si vybrať medzi konverziou na islám a stratou pozície. Niekedy násilné, nacionalistické alebo extrémistické skupiny nútia ľudí, aby zmenili svoje náboženstvo alebo presvedčenie. Takzvaný islamský štát, Daeš, nútil jezídov a kresťanov konvertovať a vraždil ľudí, ktorí to odmietli. Zatiaľ, čo v Indii boli zdokumentované nútené konverzie na hinduizmus v súvislosti s komunitným násilím, na ktorom sa podieľali hinduistickí nacionalisti. V Mianmarsku sú zdokumentované prípady, keď armáda pod hrozbou použitia zbraní nútila kresťanov, aby sa zriekli svojej viery a konvertovali na buddhizmus. A v niektorých častiach Stredoafrickej republiky sa moslimom, ak neprejdú na kresťanstvo, tiež vyhrážali zastrelením. Hoci sa zákaz nátlaku formálne vzťahuje na možnosť ľudí mať, prijať alebo zmeniť svoje vierovyznanie alebo presvedčenie, mnohí ľudia zažívajú v súvislosti s praktizovaním náboženstva aj štátny a spoločenský nátlak. Záležitosť, ktorá ilustruje toto donúcovanie, je oblečenie žien. Niektoré krajiny právne vyžadujú, aby ženy nosili náboženský odev, zatiaľ čo iné to ženám zakazujú. A ženy môžu čeliť obťažovaniu zo strany ľudí mimo ich náboženskej komunity, ak nosia náboženský odev, a zo strany ľudí v rámci ich vlastnej náboženskej komunity, ak ho nenosia. Nátlak sa môže týkať rôznych ľudí. V mnohých krajinách sú nátlakom postihnutí ľudia, ktorých náboženské predstavy alebo praktiky sa líšia od štátnej ideológie alebo od spoločenskej normy. Často sú postihnuté menšiny, ateisti, konvertiti alebo ľudia s náboženstvom, ktoré sa v danom kontexte považuje za cudzie.
A v rámci náboženských skupín môžu byť ľudia považovaní za heretikov, rúhačov alebo za ľudí, ktorí nepraktizujú svoje náboženstvo správne a môžu teda byť pod tlakom zo strany štátu, svojej rodiny alebo komunity, aby zmenili svoje presvedčenie a praktizovanie. Ak to zhrnieme, nátlak môže zahŕňať hrozby, násilie, diskrimináciu alebo tresty, ako sú pokuty alebo väzenie, a môže pochádzať od štátu alebo od ľudí a skupín v komunite. Tým, že medzinárodné právo v oblasti ľudských práv hovorí, že nikto nesmie byť vystavený nátlaku, nielenže zakazuje štátom nútiť ľudí, ale zároveň dáva štátom povinnosť ľudí chrániť tým, že budú účinne konať, aby zabránili nátlaku v spoločnosti a zastavili ho. Viac informácií o ochrane pred nátlakom, vrátane textov ľudskoprávnych dokumentov, ktoré na ňu odkazujú, nájdete v školiacich materiáloch na nasledujúcej webovej stránke.